Prvýkrát idem píliť. Pokračovanie z predošlého videa, hej. Ale musím vonku. Zoberieme svetlo, hej. Teraz to bude z môjho pohľadu, hej. Čo tam kúkáš do toho svetla vyjebaného? Nepôjdeš ďaleko. Musím zobrať ďalej. Počkaj, Marek. To svetlo nechaj. Jak povie domáci? Sekera je sekera. Nech sekera, ja píliť, ja som im slúbil. Fanúšikom mojim. Sekera je sekera. Nech sekera. Motorová pila ti vravím. Nech sekera, toto ja chcem. Sekera. Toto ma priťahuje. Ne, to nix dobre. Prečo vyzerám zle, že mi to nikto nechce zveriť do rúk motorovú pilu, ty kokot? Nix dobre. Akože- Píla. Bol by, že texaský masaker? Alebo... Vácej. Sekera. Vyzerám nenormálne, haló, však to som ja. Haló. Ja mám len okuliare, kokot. Ty si ma nevidel. On ma nepozná v okuliaroch. On mi musí dať motorovú pilu. Ja chcem motorovú pilu, ukáž. Ukáž ma. Neboj sa. Nie. Neboj sa. Nedám. Neboj sa, ja nič neurobím s tým. Daj to sem. Toto je orgazmus. Ne. Žiletka. Ale motorová pila je motorová pila, kamaráde. No, to Pozrite ne, zúbky. to ne. Ďalej chvíľu. Raz jebnem, no. Nech ma, no. Pozri, zomil som ho. Ale ty ma musíš nakrúcať a zobrať svetlo. Čak, preto to musíš vypnúť, aby sme to natočili. Ne, počkaj, ja viem čo. Počkaj, my zoberieme toto a ty toto stláčať. Pozri, to svieti dosť. Á, to slabé. Ne, neboj sa, zober, toto svieť. Aha. Veľký problém, do piči. Že problém? Toť problém. Že problém? Normálne. Žiadny problém. Zober toto a ty ma nakrúcaj a ja budem na. Nie je dobré. Nefunguje. Tu máš toto. Ja ti musím naštartovať. Dobre, Počkaj. ideme von. Počkaj. Zober kľad. Kúkaj, ak to svieti, kokot, je to vidno. Počkaj, už ne. Hej. Svetí to sedí a kokot. Slepý som. Choď tu do piči s tým. No, zober už tú motorovú. Motorový je pílou. Počuješ? Čo to tu máme? Počkaj. Zajem, kurvu! Ukáž, ja to rozjebem. Ty nakrúcať. No počkaj. Jak to mám? Ty nakrúcať. Ja to... Stopni na to. Nech ja som ako prvý. No dávaj. Stopni na to. Ale sme normálni, nič nám není. Ale sme trošku podnapití. My. Že? Že? Ne? Tak ne. A mne ju daj. No, ty to natakaj.
máš aj zapalovať, toto musí stačiť, aby to svietilo, toto. No a čo má stačiť? Neviem, ale veľkosť má. Čo má stačiť? Neviem, veľkosť má. Dávaj, dávaj. Normej, daj plný plyn a idь. Ty si házlový pavúk. Ja ti ukážem, že čo je žúr. To je žúr. Kurva, ale Kamera, toto bude nevidieť. to ma jak ma krúti. Dávaj. Sundám ťa dole tu. Nie kokot, je drevo. O pol metra. Alebo stromček. Nie, stromček. To je môj vánočný. Aha. Nevidíme. To je vánočný stromček. Kurva, mamo! Hajzlového pavúka. Ako, môže nám takto jebať sobotu? To piči. Ja ti dám, že je... Dobre, stačí! Pomoc! Hanka! My! My sa ľúbim. A už sme kudní. Už sme sa ukudnili. Kukni! Jak sme sa ukudnili? Pôjde. Už není benzín. Aj sedačku poďme. Nie. Sedačku nie.